Nepôjdeš? Pôjdeš búvať? Ideme spať? Linko, ideme búvať? O 11. večer ideme búvať? Ide. Hej. A budeš dobre spinkať? Budeš spinkať celú noc? No čo? No povedz. No povedz otvorene. No. Aj. Povedz, Volacio. Povedz. No? Aj. Ja si vidím telefón, tak sa nerozprávam s vami. No jasne. Na pistíka musí byť skrytá kamera. Vilinko? Viluško? Vilko. Chlapče. Vrabček. Crn. Zvoní telefon. Crn. Kdo ho vezme? Nekúkaj sa, kam ho kúkaj. Crn. Nekúkaj sa na telefon furt. No môj malinký, tak ako? Crn. Nejdeme spinkať ešte? Nie? Nie? Abo áno? Ideme spinkať? Vilko? Ideme spinkať? Ideme? No poď. To neviem, čo bolo. To bolo akože áno, alebo a nie. Čo to bolo? Jaj. Hop. Pupčok. Kolinko. Petičky. Nožičky. Nožičky moje krásne. Krásne sú. Sú krásne? Povedz, hej. Celý si krásny? Hej, všetko je na tebe krásne, že? A možno nejakú škaredú časť na tele? Poď, nie. Máš škaredú časť na tele? Nie. Ne. No, fakt? Takéto dlhé súvetie, ty si povedal. Dneska máme 3 mesiace. No, pred 3 mesiacmi si sa narodil. Narodil si sa. No. Čo k tomu? Máš k tomu niečo, čo povedať? Ahoj, no tak povedz. Kdo má něco proti tomu, ať promluví teď, nebo mlčí navždy. Tak čo? Prebalíme? Pocíkal si plienku? Je pocíkaná? Veď sa zasmej. Nebuď seriózny. Aj ty. Šmudlo. Zasmej sa. Usmej sa poriadne. A môžeš aj s tým tvojim výkrikom, keď sa tak smeješ. No? Keď sa smeješ na hlas. Nie. Nie. Ale áno. Áno.
No, povedz ešte. Aj ty, ajajaj, si povedal. Ajajaj. To sme sa včera naučili. Ajajaj. No, povedz. Ajajaj. Ne. Môžem ti vyboskávať kolienko? Nie, ale ja ho aj tak vyboskávam. A môžem druhé? Môžem druhé kolienko? Môžem? Hej, no dobre. A môžem ešte petičku? Môžem petičku vyboskávať? Ne. Ne? Ani petičku ne? Nie. A prstíčky na nohách? A prstíčky? Môžem prstíčky? Nie. A prečo si nemôžem boskávať nohy? Stekli ťa to? Vyskúšame. Bublinkujeme. Bublinkujeme. Jaj. Ajajajaj. Jajajajaj. Ocko, tebe sa to vojde všetko do toho telefónu? No, aj malého by to zaujímalo, či si to všetko vojde. Pôjde. Vojde sa mu to všetko? Takýto veľký chlap sa mu tam vojde. Chlape, ma neštvi. Ty si na toto ešte malý. Ty si na toto ešte malý. Ty by si mal iba ležať a kúkať do blba. Maximálne na FK. No tak ale hore hlavu, keď chceš sedieť. Hore hlavu. Hore hlavu. Piuško. Ale nie. Ruka není dobrá na papanie. Ruka není dobrá na papanie. Ruka není dobrá. No poď. A ideme prepaliť už konečne, poď. To je super si lahina do takej perinky, čo? O čo sa ti nepáči? O čo sa ti nepáči? Vymeníme plienku? To je počúraná. Prklo, budeme asi týkať. No ja si myslím, že práve cikal. Práve cikal.